15. kapitola Písmena a 3. verš, že oči Hospodinovi hľadia na všetkých miestach. Oči Hospodinovi ťa pozorujú. O jaká nadal les kritikým pre tuté kaná? Sár mi ešte nie, sár teď osam dal leste. Díka mám vás, keď na tej vás da sa mare vás ta sávory, keď na tán. Aleluja, Ježíš. Bye.
Hallelujah.